Ja nejsem ten dôležitý typ. Keď už pôjdeme. No a budem... No, dobre. Poď trošku s väčším rozbehom. No, poď, Medi. Hop. Medi, hop. Dobre. Tak ešte, poď. Medi, Medi. Ešte raz, poď. Medi. Medi, poď. Máme papaníka. Hop. Ja? Lebo nemám tam prehľad. Poď, Medi, sama. Hop. Chceš sama oponu, hej? Rozmýšľam. Dobre, hoď. Poď, Medi, Medi. Áno, ja viem, že je tam štívka, ale počkaj. Medi, hop. Tak je výborne. Hop. Áno, Medi, poď. Hop. Ty utekáš od lesa za tebou. Poď. Medi, hop. Áno. Medi. Medi. Poď ďalej, Štívka, ďalej, lebo... No poď. Hop. No, výborne, no poď, ty si môj pešák. Hajzlík už sa ponáhla. Poď. Medi, poď. Tak je výborný, áno. Tu máš. Medi. Ježišmaria. Poď. Budeš mať také byť. Áno, hlavne ti poviem plus GR z toho. Tak je výborný, áno. Hľadaj si. Dobrý. Tam je dobre. Paša. Poď. Mali sme ho ešte ďalej. Hľadaj si, hľadaj. Hľadaj, Medi. Aha, Medi tu. Kam pôjdem. Tak je výborný, áno. Poď, nepustím ho. Kde máš tu? Medi. Medi. Nie okolo. Štvorka. Ja ešte 6 tu je. Tak je Na výborný, 6 áno. mega za sekundu, ale na 4 mega. Tak je výborný, super. Mami, teraz musíš sa tam strčiť. Ja ho volám, Tak len slabé. 6. Dajte najkračší ten. Medi. Ja som povedala, že on väčší na seba. Ja som ho nazvala, že je pedofil. No, okrem toho, že ich to nakryť rád. To bolo rozkošné, tieto naháňavanie sa ho báli. Ešte to je naša loptica, že? Podaj mi ju. Aj mne pôjde. No so mnou. Áno. Áno. Tak je výborný. Paša. Super. Áno. Mamko, ty sa mi obesíš. Dobrý. Kde je on? Tak je výborný. Svoje je. Tak je výborný, áno. To je Paša. Výborne. Super. Áno. Tvoje je. Tvoje je. Výborne, áno. Super. Áno. Áno. Si výborný. Výborne, áno. Výborne, Paša. Výborný, pochvál. Peťko, toto potom na konci, keď už bude upadať, hej, ťa poprosím. Tak je Tým ho výborný. preberem. Tvoje je. Alebo chystal sa niekto. Aha, pýtaj si to. Tvoje je to. Tak je výborne, áno. Super. No áno, tvoje je. Tvoje. Tak. Áno. Super. Tak.
Že? Jen to už tuším robil. A raz, dva razy. No, čo to je? Čo to je? Tvoje je. Tak je výborný, áno. Pašák, tvoje je, pýtaj si. Výborne. Superka. To je Pašinda, áno. Pašák. Pašačí. Áno. Ďakujeme. Poď. Ďalší môže. Super. Áno. Áno. Tak je výborný, tvoje je. Pašák. Áno. Tak je výborný. Tvoje. Tak, výborne. Daj mu pokrojiť, nezadu si. Tak je výborný. Si privrčuje. Tak je výborný. Heru to nebaví. Daj si, tvoje je. Katkin brat. Malbora. Dobre. A keby nemali, tak treba zavolať komu? Janovi. Nech mi cestou kúpi Malbora. Si nahratý na kamere. Pustíme hudbu. Tak je dobrý. Super. To ja nemá cenu, aby ja som sedela. Tak, super. Asi nejaký príklad. Áno, Áno. Dobre, vaša. Poď. Medy.